Prajeme vám príjemný podvečer a vítame vás v 9. diele nášho adventného kalendára. Určite sa tak ako my, malí aj veľkí, už neviete dočkať Vianoc. Každý ho slavuje po svojom, ale určite sa zhodneme, že ich hlavnou podstatou, na ktorú by sme sa mali zamerať, je narodenie dieťaťa Ježiška. Istotne aj on by sa tešil z prekrásnej výzdoby, ktorá sa stala súčasťou vianočných sviatkov. Veríme, že vďaka dnešnému 9. okienku si užijete tie pravé, americky dokonalé Vianoce. Čaká na vás totiž gitarové kvarteto v zložení Tomáš Chalúbka, Sebastian Diškant, Juraj Rašla a Karla Ročety, ktoré vám zahrá legendárnu rockovú pieseň americkej skupiny Guns N' Roses Sweet Child O' Mine.